by som vás všetkých chcela privítať pri dnešnom novom videu a v tomto videu sa spolu pozrieme, čo sa nachádza v tomto novom glanceboxe. Leto plné zážitku. Leto od nepamäti píše vždy nezabudnutelné zážitky a príbehy. Jeden z prvých vzrušujúcich zážitkov tohoto leta práve dorazil až k vám domov. Hola hej, rozbalujte s nami horké novinky leta 2017. Ďakujeme. Pripravili sme pre vás opäť výber top značkových noviniek na našom trhu a veríme, že vám i vašim blízkym pripraví testovanie nových produktov radosť. Ako prvé tu vidím tieto dva závesné bloky do WC. Jeden je fialový a jeden je rúžový. A zvláštne, asi sú dosť zaujímavé, asi budú nejak veľmi dobre zabalené, pretože to vôbec nie je cítiť, alebo majú nejakú takú... Ale nie, ja necítim vôbec žiadnu vôňu. Myslím si, že skoro v každom glanceboxe bol doteraz nejaký závesný blok do WC, takýto podobný. A mne to vždy strašne smrdí a vždy to cítim hneď ako otvorím tú krabicu a teraz ich nie je cítiť vôbec. Ale tak jeden je levandulový a druhý neviem, či je to magnólia alebo rúža, alebo čo to je? Nie, magnólia, áno. Rúžová magnólia. Tak sa môžeme pozrieť, čo tu o nich píšu, pretože väčšinou bývajú tie vône také citrusové a ono je to dosť také chemické a mne to teda akože celkom dosť vadí. Domestos Power 5 účinná prevencia tvorby vodného kameňa, udržovanie povrchu toaletnej misy s dokonale blištivým leskom. Zdalo sa vám, že všetky tieto očakávania nedokáže spoľahlivo splniť jeden výrobok, novinka Domestos vás presvedčí o tom, že to ide. Po vyskúšaní jednej z dvoch sviežich vôni a vďaka novému, nevšednému dizajnu s jemne zafarbeným úchytom ho pri nákupu už neprehliadnete. Áno, nepřehlednete. Na trhu v dvoch atraktívnych variantách, ktoré si doma zamilujete, magnolia a levandula. Tak uvidím potom, keď budem testovať, či budú mať teda o niečo lepšiu vôňu ako tie klasické tuhé WC bloky. No, potom ďalej tu máme Persil. Gel na pranie. Ak sa teda nemýlim. Áno. Áno. Čo by to iné bolo, aby vás to nemá. Najlepší Persil gel na odstránenie škvr. Nová receptúra obsahuje jedinečnú kombináciu aktívnych látok, aby vám poskytol kompletné riešenie pre vaše prádlo. Ja teda Persil kupujem. Ja nejak nemám vyhradenú značku týchto tekutých gelov na pranie, ale používam naozaj iba tieto tekuté gely. Klasické práce prášky nepoužívam. Neviem, ja som s tými gelmi nejak viacej spokojnejšia. A Persil sme mali doma už viackrát, hovorím, nemám nejakú vyhradenú značku, ktorú by som vždy používala, že to tak nejak striedam. Či už je to teda Persil, alebo potom aj nejaké iné značky ako Woolite a podobne. Takže za to som celkom rada. Potom tu máme aj nejakú avivaž od Silanu, Silan Supreme. Silan Supreme Romance. Exkluzívna rada a vyváži, inšpirovaná najlepšími francúzskymi parfémy pre milovníkov vyšíbených vôní. Výnimočné krémové zloženie s miliónmi zjemňujúcich čiastočiek a vzácnymi vôňami poskytuje okúzľujúcu sviežosť a neodolateľný pôžitok zmyslov. Ružová rada ponúka jemnú vôňu ružových kvetí na pozadí santalového dreva. Od Silanu som už taktiež mala viackrát avivaž doma a myslím si, že teraz práve tú, ktorú tam máme, tiež od Silanu, ale z tejto rady Silan Supreme som ešte nemala žiadnu, takže opäť som rada, že budem môcť vyskúšať, ale podľa mňa celkovo Silan má jedny z najlepších avivaží, aspoň teda mne sa zdá, že naozaj to prádlo krásne prevoňajú a aj si to prádlo vlastne dlho uchováva takú tú sviežu vôňu. Voní celkom pekne. Taká, ja neviem, vôňa také čistoty alebo také niečo mi to evokuje. Takže myslím si, že opäť Silan nesklame a myslím si, že ja budem určite spokojná. Potom tu máme od Signálu dva výrobky. Jedno je teda pasta Signál White Now. A keď tieto zubné pasty Signál White Now už myslím bola aj nejaká ružová a potom ešte taká iná, taká tmavomodrá, to je nejaká CC pasta. Signál White Now CC zubná pasta Signál White Now sebe spojuje dve najlepšie signál technológie. Okamžité bielenie a ochranu pred zubným plakom. Modré svetlo odrážajúce pigmenty zaistí, že vaše zuby budú vypadať bielejšie už po prvom použití. Tieto pigmenty sú neabrazívni, teda nenarušujú zubnú sklovinu, ale pretože len zdravé zuby
môžu byť krásne. White Now obsahuje aj aktívny minerál a zinok. Aktívny minerál sa zabudováva do zubnej skloviny a tým spôsobuje jej vyššiu odolnosť voči zubnému kazu. Zinok účinne pomáha bojovať s baktériami, ktoré spôsobujú vznik zubného plaku. Keď mám povedať pravdu, ja moc neverím týmto sľubom, že budete mať nejaké extra bielejšie zuby po týchto zubných pastách. Aspoň teda mne sa to nejak nikdy úplne neosvedčilo, ako som spomínala. Mala som už viackrát tieto signál, zubné pasty, aj teda tieto bieliace a mne sa nejak nikdy nezdalo, že by som mala nejak ako proste viditeľne, možno ako bielejšie zuby. Takže ja sa na to zase nejak ako úplne nespolieham, ale ako tá pasta sa určite spotrebuje, ja v podstate nemám s tými zubnými pastami žiaden problém, ale nemyslím si, že tie bieliace účinky sú zase také veľké, ako oni sľubujú. No a potom je tu teda ešte jedna vec od Signál a to je táto zubná kefka, som chcela povedať. Zubnú pastu už sme mali, takže sa môžem pozrieť, čo na to píšu aj o nej. Signál Carbon Correct obsahuje karbonové vlákna, ktoré pomáhajú zbavovať slovinu nečistôt a zuby sú potom čistejšie a bielejšie. Žiarivejší úsmev pomôže doladiť aj extra leštiaca lamela s obsahom perlitu, ktorý odstráni z vašeho chrupu aj tú poslednú škvrnu. Neviem, kto ju bude skúšať, pretože my doma používame výhradne iba kefky Curaprox. Už v podstate niekoľko rokov si ich kupujeme, či už teda ja, môj manžel, ale teda aj Martin, odkedy si čistí zuby, tak aj jemu kupujeme výhradne tieto kefky. S tými som ja osobne nejak tak najspokojnejšia. Čo si pamätám, aj kedysi ja som si kupovala aj tieto kefky Signál a podobne, ale odkedy som začala používať ten Curaprox, tak nejak už nič iné nepoužívame, takže neviem, či ju niekomu podarujem, alebo ju nakoniec predsa len vyskúšam. Neviem, uvidím. Ďalej tu máme Dermacol hydratačnú a vyživujúcu masku. To by mala byť takáto textilná maska, ktoré sú mimochodom v poslednej dobe veľmi populárne. Ale to už asi každý vie. Dermacol textilná 3D maska. Nemáte chuť, čas ani náladu na klasickú aplikáciu masky, miešanie, nanášanie, stieranie, zlupovanie, umývanie. Vyskúšajte modernú aplikáciu 3D textilných masiek Dermacol a budete veľmi milo prekvapení. Textilné masky na pleť sa používa veľmi jednoducho. Základom je odličená a vyčistená pleť. Masku potom stačí vybrať z obalu, priložiť na tvár, zaujmúť pohodlnú polohu a relaxovať. Textilná maska je veľmi pohodlná a dokonale sa prispôsobí tvaru vašej tváre. Po 10 minútach masku dáte dole a pleť opláchnite vodou. Ako som spomenula, tieto masky sú v poslednej dobe veľmi populárne. Myslím si, že to začalo ešte niekedy minulý rok. Ako prvý teda viem, som nejak tak zaregistrovala tie od Garnier a teraz myslím si, že sa robia už aj nejaké gelové a tak podobne, tak stále vymýšľajú niečo nové. Ako asi je to celkom praktické. Ja sa osobne za seba priznám, že som ešte tieto textilné masky neskúšala, takže aspoň budem mať možnosť nejakú vyskúšať a nejak posúdiť. A keď ja by som možno bola radšej za nejakú, aké tu majú, hydratačná, potom je tu hĺbkovo čistiaca a liftingová, možno skôr za tú hĺbkovo čistiacu, ale tak nevadí. Tam by som to možno vedela nejak tak viacej posúdiť tým, že ja mám pleť skôr masnejšiu a celkovo používam skôr masky, ktoré sú také čistiace. Nejak hydratačné masky nepoužívam. Ale tak uvidíme. Regeneruje a zjemňuje pleť. A ako posledný je tu lak na nechty od značky Catrice. Takýto pekný červený, tá farba je pekná. To musím povedať. Catrice Eco Nails. Nové inovačné laky ponúkajú lesk ako gelové nechty a dlhotrvajúci efekt. Vydrží až 7 dní bez krycieho laku vďaka komplexu Shock Shield. Lak obsahuje olej z Akai a ponúka inovačné dvojité uzatváranie a profesionálny štetček pre presnú a jednoduchú aplikáciu. Všetky odtieny nových lakov nájdete na www.catrice.eu. To som už nejak zaregistrovala, že v drogériách sa objavili nejaké teda nové laky od Catrice. To tak nejak videla, majú celkom zaujímavé odtiene, ale musím povedať, že tento červený je naozaj krásny. A to je asi taký vlastne ako teraz v podstate skoro všetky značky
no teraz to už trvá teda dlhšiu dobu, že vytvárajú laky, ktoré by mali byť teda nejakej gelovej skôr konzistencii a malo by to viacej vydržať. Sú to gelové laky, ale v podstate aj nie sú, pretože na to nepotrebujete žiadnu špeciálnu lampu. Stačí vám na to iba obyčajné svetlo, že sa to vlastne iba pri normálnom svetle vytvrdí. No uvidíme, aký bude, či bude dobre kryť si a ako dlho vydrží. A keď ja si teda osobne myslím, že určite je k tomu aj nejaký špeciálny nadlak alebo možno aj podlak, teda nejaký top coat a nejaká báza. Na to sa schválne pozriem možno niekde v drogérii, pretože tam to potom samozrejme vám dlhšie ten lak vydrží, aspoň teda zo skúsenosti. Na to by som bola najviac asi zvedavá, že koľko teda vydrží, či naozaj tých 7 dní, pretože mala som už laky, ktoré naozaj sľubovali 7 dní a dali tak možno ledva 2. Aj také, ktoré sľubovali 14 dní a taktiež nakoniec to bola úplná katastrofa, že to nevydržalo ani 2 dní. Od Catrice som už mala nejaké laky, ale to boli také tie klasické v takých tých okrúhlych flaštičkách. A tie neboli úplne zlé. Mala som nejaký červený a potom ešte nejaký svetlý, taký pastelový. A viem, že s tými som bola spokojná, že boli naozaj ako celkom dobré. A to je teda aj všetko z nového Glanzboxu. Bol tam teda lak na nechty, ďalej hydratačná maska od Dermacolu, zubná kefka a zubná pasta od Signal. Ďalej Avivash Silan, prací gel od Persilu a potom tieto dva závesné WC bloky, alebo závesné tuhé WC bloky, nechám povedať správne, ale asi každý chápe. Ja si myslím, že tento box je ako celkom vydarený. V podstate tam nie je úplne nič, čo by som nevyužila, možno teda s výnimkou tej zubnej kefky, ako som hovorila. Tieto mám nejakú vyhradenú značku, takže tieto zubné kefky veľmi nepoužívam, ale možno ju niekomu podarujem alebo uvidíme. Inak si myslím, že sú to všetko také veci, ktoré každý doma určite využije, takže za mňa s týmto boxom určite veľká spokojnosť a za seba ho určite môžem odporučiť. Pokiaľ by ste si aj vy chceli kúpiť tento Glanzbox, dole v infoboxe pod videom budete mať odkaz, kde tak môžete urobiť a taktiež tam bude uvedený aj kód, ktorý keď pri objednávke zadáte, tak budete mať tento box za zvýhodnenú cenu. To by bolo z dnešného videa aj všetko, ja dúfam, že sa vám páčilo, pokiaľ áno, môžete nechať like. Ak máte otázky, kľudne mi ich napíšte dole do komentárov. Dole v infoboxe budete mať aj vlastne vypísané všetky výrobky, ktoré sa nachádzali v tomto boxe. Ja vám ďakujem za zhliadnutie a budem sa tešiť opäť pri nejakom ďalšom videu. Ahoj!